Čaute, vítam vás už ďalšieho videa, nemám čas. V tom istom čase video som už dal na YouTube, dobre? Som dal aj ani jedna, som to pomenoval, hej. Lebo sa mi to nechcelo ako na dia. Ja dia nemám. A má aspoň nejaké dia. Máme stred, yes. Červený, bacha. Poďte, útočme na nich. Poďme. Wow, málo hapečok. Ja sa musím zregenerovať. Musím mať full. Ne, ja umrem. Pomoc. Dobre, neumrem, ale... No, počkaj, ja idem na nikoho útočiť, ja nepôjdem takto. To je česta. Sticky. Yes? A ešte jeden. Ešte jeden dia. Potrebujem. Jo. To sú debili. Oni to tam rozkopali. Mám nejaký... Dobre, mám iron. Som sa zlákol, že nemám. Keby som nemal, tak ich tam idem zhodiť. To sú debili, úplní debili. To čo bolo? Vy ste to videli? Keď nie, tak si to pretožte, lebo to sú úplní, že kokosy. To sú kokosy. Kokos, to sú debili, Ja to serem. Bloky. Toto. Dobre, ja mám už. Toto vidím ešte 4 minúty a niekoľko sekúnd. To ešte nevidím. Ale idem si naťažiť tento iron, lebo už žiadny nebudem mať. What's your name? What is name? To sú úplní debili, oni to tam zničili. Keby som bol admin, tak ich vyhodím, lebo oni videli, že tam ešte sme. Videli to.
neviem, či písali niečo, ale do chatu. Na koľkatke sme informácie. Tadeto je 0,0. 0,0 je asi spawn. Keď ideme takto, sme na 80 lot. 82, tu. 81. Tu sme na 79 300. 78 300. Spravíme si fotečky. Bim. Bim, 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 bim. Bejam. Bejam. Čo ti to je Google, aby tam je ďalšie. Robím tu šašuny. Čo to tam? Ne, to sú tie veci, ktoré som hodil. Koľko tam to je? 15. No, možno to bude stačiť, no, nevím. Ja nič nevím. My name is Captain Shadow, Captain Shadow is my name. Som debil ako debil. Nemám jedlo. Na to som úplne zabudol, na jedlo. Nemám ani jeden jediný melónik. Aj to by mi pomohlo. No. Útočím na neviem koho. Kto je týmto smerom? Na green. Takže na green útočím. Koľko je green? Myslím, že najmenej. Nás je najviac. Cez 1, ešte tam. Zelený. Blue je najviac. Čo to sme vyhrali? Green sú tady to. Bločiky mám. Dajte nám bločiky. Jo, aj tak tu je už cesta. Na čo som si craftil tú vlnu? S pavučím. My name is Captain Shadow. Captain Shadow is my name. I am her detective and Pluto. 8 minút. Ideme ešte natočím ešte. Teda natáčam 8 minút, ale ešte chcem natočiť. Ako na nich útočím, že či vyhrám, keď nie. Tak budem plakať. Tekyši. Ne. Tak, toto bola super vojna, tak sme vyhrali, jo. Super. Dobre mi, hej. Dobre mi. Keď ani pôjdem otočiť, to bude asi v ďalšom dieli, lebo toto už nestíhame. Čaute. Ale idem natočiť kandenčík. Čaute. Ale budem to ešte natáčať do 14 minút aspoň a 9 minút trvá video. Jo, dobre. Súhlasíte? Že 9 minút trvá video. Jo, súhlasíme? Kapito, platí to? Dobre, keď to platí, tak dobre. What is name? What's your name? What is name?
What's your last? Tak. On má čo? Tak nemám moc veci ako... Mám slabé veci, hej. Ten iron si uložím. Tie gate. Som proste debil, viem. To by som ne... Hej, to nechcem. Ne, to nechcem. Tak. Nechcem. A ideme ešte na nich. Toto je posledné, čo asi v tomto videu už stihneme. Chcem ich poraziť, no. Ale vidíte, jak to tam mali. Nedalo sa tam prejsť. Cestu tam majú hotovú, ale nedá sa kým prejsť. Meč mám, brnenie je slabé, no nevadí, helmu nemám. A nemám ani full iron, hej. Mám gold z gate, hej. Za to som si mohol kúpiť radšej nejaké chainové, hej. Tak než som sám. Dobre, som sám. Hen ten sa pokakal asi. Jak ma uvidel, sa pokakal. Že ja to určite dám že on to určite dá, že si hovorí, že ja to určite dám sám. Teda on hovorí, že on si to určite dá sám, je silný, skoro full iron, má gold a to nesmie chýbať. Hej, to si podľa mňa hovoril. A teraz ma zozadu dorazí. Myslím. Jo. Ne, ale trochu som im zničil. Majú už iba 70, ale toto je z tohto videa asi všetko. Takže toto už nenatočím, hej. Možno pri konci, keď už budeme vyhrávať, hej. Ale toto je z videa všetko. Takže čau.